Ste ochotní minúť desiatky až stovky eur na výživové doplnky, ktoré vás ochránia proti starnutiu a zabezpečia plné zdravie a dlhovekosť? V drogérii si vyberáte medzi desiatkami značiek kolagénu a v lekárni študujete rozličné výživové doplnky na kĺby, nechty, pokožku. Ako sa vyznať v spleti rozličných produktov a ako správne čítať etiketu a zloženie? Neprepínajte, ak chcete vedieť a ak vám záleží na tom, čo jete, akú výživu užívate a ako to všetko vplýva na váš organizmus, zdravie a dĺžku života. Vítam za mikrofónom Branka Galbu, majiteľa a konateľa spoločnosti Healy, ktorý nám o tých výživových doplnkoch dnes porozpráva trocha viac. Branko, vítaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a veľmi sa teším na dnešný rozhovor. A ja sa veľmi teším na dnešný rozhovor, pretože viete, čo vás čaká? Dnes sme si pre vás pripravili epizódu nielen o kolagéne, ale aj o výživových doplnkoch a budeme sa rozprávať o tom, aký majú vplyv na naše telo a Branko nám povie aj viac o tom, aké je zloženie, že nie je kolagén ako kolagén a predpokladám, že zbúra aj nejaké tie mýty, ktoré kolujú na internete. Ideme na to? Teším sa, áno. Ďakujem veľmi pekne. Tak, ďakujem veľmi pekne teda, že si prijal pozvanie. Teším sa z toho, že sa môžeme porozprávať, pretože je to výsostne taká populárna aj aktuálna téma tých výživových doplnkov. Ja som teda čítala, že už oveľa mladší ľudia sa venujú téme výživových doplnkov a hlavne kupujú výživové doplnky, že kedy to bolo o tých starších ľuďoch, hlavne tých klboch, pokožkách a tak ďalej. Ale predtým, než sa začneme rozprávať o výživových doplnkoch a o konkrétnych produktoch, ty si mi tu priniesol, naliali sme si kolagén, aby nám to dobre chutilo a rozprávalo. Skúsme sa trošička ešte viacej porozprávať o značke Healy, o spoločnosti Healy. Aké sú tie princípy toho fungovania a koľko vy ste vlastne na slovenskom trhu? Čo sa týka značky Healy, tá vznikla pred 4 rokmi. Bola to z popudu toho, že chceli sme priniesť niečo pre ľudí, ale vyslovene prírodného charakteru. Venujeme sa teda prírodným zložkám. Nechceme do tých našich produktov dávať chémiu, ale chceme byť vyslovene ako to zdravie prinášať priamo z prírody. Ten vývoj bol dosť akože trnistý, zložitý, pretože je veľmi ťažké nájsť tie správne rastliny na svete a priniesť ich v nejakej bežne používanej forme, tak, aby aj ten človek tú aktívnu látku do tela dostal a v tele mu aj niečo pekné ako urobila a pomohla mu. Čiže ten vývoj bol veľmi zložitý, ale už sme tu a tešíme sa, že môžeme priniesť teda to dobré pre ľudí. Čiže reálne na trhu sme asi rok, kde prešli prvé testovania, teda predaja, prvé testovania zákazníkov. Jednotlivé zložky sú vo väčšine certifikované a hlavne sa snažíme tie zložky mať aj klinicky overené. Keď hovoríme, o tých certifikáciách a teda klinických štúdiách, tak o akých certifikátoch napríklad rozprávame? Keď by sme hovorili o morskom kolagéne, tak je to taký všeobecný pojem. Hej? A tá ryba môže žiť v rôznych typoch morí, oceánov, ale takisto aj pri ústiach kanalizačných alebo v špinavých moriach, znečistených. A stále budeme hovoriť o kolagéne. Hej? Ale je veľmi ťažké potom, takáto ryba vlastne prijíma rôzne ťažké kovy, rôzne všetky tie nečistoty, jedovaté látky, ktoré neodstránite z toho kolagénu, oni tam ostanú. A keď takýto kolagén dáte ako klientom, ľuďom, tak po určitom čase zistia, že ich telo obsahuje ťažké, toxické látky, ťažké kovy, ktoré nevie odbúrať. A tie môže vzniknúť taký problém pre toho človeka, že sa už nezbaví. A tomuto sme sa chceli vyhnúť. Ten náš kolagén je samozrejme rybí, teda vychádza zo šupín a kostí rýb, ktoré sú chované v čistých vodách. Dbáme na to, aby tá ryba počas života nestretávala sa s chybami alebo nestretávala sa so stresom, nestretávala sa s nejakými ohraničeniami, aby to bolo čo najprirodzenejšie, najprírodnejšie prostredie pre ňu. My vieme, že ten kolagén, ktorý používame, je tej najvyššej kvality. Tá certifikácia zdroja je veľmi dôležitá. Druhá vec, ktorá je dôležitá, kolagén
má určitý výrobný proces. Aby sme ho teda vedeli extrahovať, tak musí mať určitú výrobu, určitý proces zabezpečený. Tu by som povedal dve také základné veci. Prvá vec je samotná molekula kolagénu. Je veľmi veľká, teraz to obrazne je veľká. Ak nie je rozdelená na malé časti, tzv. Peptidy, tak vlastne vašim telom len prepláva. Lebo ju nevie prijať. Hrubé črevo má určitú perforáciu, cez ktorú sa prijímajú aktívne látky a telu prospešné látky. Ale táto molekula kolagénu je taká veľká, že ona tým hrubým črevom neprejde. Preto musí byť rozpílená na jednotlivé peptidy. Hej? A preto je tam ten vitamín C, lebo ten vitamín C teda to zobere ten jednotlivý peptid do ruksačíku a prejde cez tú stenu hrubého čreva. Čiže až vtedy sa do tvojho tela dostane ten kolagén. Ale keď sa dostane, to je prvý krok. Dostal sa do krvného riečišťa. Teda telo ten kolagén posiela tam, kde potrebuje. Môže sa stať, a mali sme zákazničky, ktoré mali problém s hrubým črevom a to hrubé črevo sa im ako keby opravilo. Hej? Prvá vec, čo urobilo telo, tak sa opravilo hrubé črevo. Ale keď ten kolagén nie je bioaktívny, to je ten druhý bod, ktorý je veľmi dôležitý, tak on nevie zreagovať s tou vašou bunkou. On sa nevie na ňu napojiť, nevie ju prijať. To znamená, že zase cez to telo len sa proste prepláva a vylúči. Čiže je dôležité druhý bod mať vyriešený a to je to, že je bioaktívny. Čiže tieto dva momenty sú veľmi podstatné pre kolagén. Čiže mikronizácia, teda rozdelenie na tie jednotlivé peptidy, tam je viacej ako 4000 Daltonov, ale tu už budeme veľmi technicky, ale je dôležité, aby bol bioaktívny, teda vaše telo ho prijalo. A potom je to už na tele, že kde je najväčší problém. Áno. Máme dámy, ktoré uvidia prvé výsledky behov 2 týždňov. Ale máme dámy, ktoré po 3 mesiacoch nevidia výsledky vizuálne. Teraz sa bavíme o kolagéne, napríklad, že chceme výsledky v podobe žiarivej pokožky. Vrások a tak ďalej. Áno. Pre telo pokožka, vlasy a nechty sú okrajová záležitosť. Telo najdôležitejšie potrebuje zabezpečiť funkčnosť vnútorných orgánov a funkčnosť pohybového aparátu. Čiže to bude priorita pre telo vždy. Čiže toto opraví ako prvé. Potom bude oprava toho, čo by sme my chceli, teda tá pleť, vlasy a nechty. Čo sa týka klinických skúšok, tak tie klinické skúšky nám hovoria o tom, že ten náš kolagén, teda tá zložka kolagénu, vie mať výsledky do 2 týždňov. Ale zase závisí od toho, čo to telo v akom stave je. Ja keďže nemám rentgenové oči ani ty, nevidíme dovnútra každého, čiže každý má tú svoju životnú púť jasnú. Čiže to znamená, ja som teba mala mať na hodine chémie a biológie. Nie, to je veľmi jednoducho vysvetlené, lebo tieto predmety som ja nie veľmi mala rada. Znamená to, že dáma, ktorá nevidí ani po 3 mesiacoch výsledky, neznamená, že v tele neprebiehajú regeneračné procesy a nejaká harmonizácia, len to nie je viditeľné na tej pokožke a vlasoch, ale vnútro, keby si povedzme dala spraviť testy pred a po, tak sú viditeľné rozdiely. Určite áno. Máme klientky, ktoré takto. Po 3 mesiacoch 95% užívateľov vidí reálne výsledky. To je štatisticky dané. Samozrejme, že existuje 5%, ktoré nevidia tie vizuálne výsledky. Ale oni cítia ten výsledok, pretože ako som uviedol príklad tej dámy, ktorá mala problém s hrubým črevom, hrubé črevo je to, cez ktoré vlastne telo prijíma všetky živiny, všetky podstatné látky pre svoj život, zabezpečenie funkcií života. Čiže ak sa vám opraví, ak máte pokazené hrubé črevo, tak vaša imunita klesá, vaše telo chradne. Vy nemáte svoju efektivitu, vy nemáte svoju životnú energiu. Čiže keď sa vám opravia tieto základné veci, vy získavate životnú energiu, získavate elán do života, získavate imunitnú reakciu, teda podporu imunity. Tým pádom vy
vidíte tie výsledky, len ich nevidíte možno na tej pleti, čo je asi okrajová záležitosť, ale každý z našich klientov uvidí výsledky v tej svojej oblasti, ktorej potrebuje. My sme si na 100% istí, že to proste prinesie výsledok pre každého klienta. Aké technológie výroby v Healy používate? Prvá je to hydrolíza, ktorá vlastne, ten kolagén je hydrolizovaný. Aby bol bioaktívny, tak je potrebné dodržovať tento proces. Samozrejme, že technológie, ktoré sa používajú, sú certifikované ISO, HACCP, toto všetko máme dané a samozrejme, že výroba ako taká je pod dohľadom kontrolných úradov, ktoré vy musíte spĺňať všetky ochranné certifikáty a procesy, čiže určitá purifikácia a tieto veci, ale to sú odborného rázu, tie by som ako nerád tu hovoril, lebo nikomu asi nepovedia veľa. Čiže dbáme veľmi na vysokú úroveň kvality a takisto, keď hovoríme aj o balení, tak balenie je pre nás veľmi dôležité preto, aby sme túto úroveň kvality dokázali udržať, pretože našim cieľom nie je predávať len v našej komfortnej zóne, teda Slovenska a Čiech, ale ísť aj do nekomfortných zón, ako je napríklad Dubaj alebo Arabské Emiráty, kde je vlhkosť vysoká a preto naše balenie odoláva vysokej miere vlhkosti, lebo má 3 úrovne balenia a to by sme už prechádzali do veľmi technických vecí, ale určite rád. Dobre, ja sa spýtam, Healy je slovenská spoločnosť a vyrábaná na Slovensku? Áno, sme slovenská spoločnosť, vyrábaná na Slovensku a mám k tomu takú zaujímavú historku. Začíname spolupracovať s Talianskom a Taliani vyslovene nás požiadali, aby sme na balenie, ktoré budeme teda distribuovať v Taliansku, použili slovenskú vlajku. A ja som sa pýtal, že prečo, však malé Slovensko, všetci sme zvyknutí na to, že 5 miliónový národ, že prečo? A oni to vysvetlili jednoducho. Povedali, že Slovensko je v ich očiach určitá záruka kvality a zodpovednosti a majú veľmi vysokú dôveru v nás ako Slovákov. Mám veľmi podobnú skúsenosť na svojich cestách, keď som bol vo Vietname a obchodne s inou značkou alebo s inými produktami, tak Vietnamci veľmi vysoko vnímali Slovensko. Dokonca som im položil takú ťažkú otázku, že ale Nemecko je lepšie na tom ako predsa my, že my to vnímame ako nemeckú ekonomiku, ako toho lídra a oni to vnímajú úplne inak. Oni to vnímajú, že proste vy ste v Európskej únii, vy ste v Európe, vy ste rovnakí na rovnakej úrovni ako Nemecko. Čiže to je také povzbudivé a vo veľa prípadoch my si tu máme tak, že my sami seba ako keby podceňujeme. Nie je to tak. Máme byť na čo hrdí a môžeme byť na čo hrdí. Úžasné, máme ten cvenk v zahraničí. Určite áno. Dobre, my tu máme naliatý kolagén. Ty máš krásnu ružovú farbu, troška žiarlim, ale ja som si vybrala citrónovú príchuť, ktorú na budúce budeš mať ružovú. No už budem vedieť, čo si mám vybrať. Troška sme načrtli tú tému toho kolagénu, aj sme rozprávali na začiatku, že sa budeme o kolagéne rozprávať. Nie je to teda neznámy pojem a naozaj ten kolagén rezonuje, hlavne teda u tých žien, na tú peknú pokožku, na tie pevné vlasy, nechty a tak ďalej. Aký je rozdiel teda v tých kolagénoch, keď naozaj prídem do drogérie a mám tam rôzne množstva kolagénov, ako si mám vybrať ten správny kolagén, alebo ako si mám vybrať teda ten kolagén, ktorý zaručuje tú kvalitu a po ktorom naozaj mám tie výsledky? Toto je dosť široká otázka. Pokúsim sa tak si ju môžeme aj rozmeniť na drobné, alebo ju postupne odpoveďou rozmeníme na drobné. Dobre, tak začneme úplne, že v tom základe. Môžeme mať kurací kolagén, máme hovedzí, máme bravčový, môžeme mať vegánsky a máme ryby. Zo štatistických údajov pri analýze všetkých týchto typov vychádza to, že morský je telu najbližší, najlepšie spracovateľný. Čo bolo pre mňa, keď sme začínali, veľmi zvláštne, lebo ja som bol jednoznačne pripravený, že bravčový alebo hovedzí, však studeno alebo tak ďalej, hej, v tej našej histórii to je dané. Nie je to tak.
Čo sa týka vegánskeho, tak je veľmi zaujímavý, ale je veľmi zložitý na spracovanie, lebo je ho veľmi málo v rastlinách a nie je taký intenzívny a je veľmi ťažké a drahé ho získať. To máme takéto tie pôvody. Hej? Čo sa týka tej certifikácie pôvodu, a teda kde to zvieratko žilo, to už sme prešli. Potom, čo sa týka objemu, je tiež veľmi dôležité, koľko toho objemu to telo by malo získať. My v našej dávke máme 5000 mg v tom jednom balení, teda v tej jednej individuálnej dávke. Preto sme dali 5000 mg, lebo na toto máme, na objem 5000 mg máme aj klinické skúšky. Čiže máme overený výsledok. Samozrejme, že sú kolagény, ktoré majú menší počet peptidov. Sú kolagény, ktoré majú oveľa vyšší počet peptidov. Každý si môže vybrať. Tu nikoho na nič nenútime. Len my sme sa preto rozhodli pre tých 5000, lebo sme to mali overené údajmi, zodpovednými údajmi. Čiže to je druhá vec. Ako si vybrať, to sme prebrali. Hej, teda musí tam byť mikronizácia, musí tam byť bioaktivita. Aby to bolo rozdelené na malé peptidy a aby to bolo bioaktívne. Vtedy to zmysel má. Na trhu je pár produktov, ktoré to splňajú, tieto podmienky, a sú to naši veľmi silní priami konkurenti. Potom by sme mohli hovoriť o tom, že aký typ kolagénu by tam mal byť. Lebo ľudské telo obsahuje 29 až 32 typov kolagénu. Ale najbežnejší a najviac sa vyskytujúci je typ 1, 2 a 3. 1 a 3 sa nachádza v pleti, pokožke, v mäkkých častiach orgánov. To sú aj vnútorné orgány, lebo tie vlastne takisto majú nejakú povrchovú štruktúru, nejakú dermu, ktorá ich udržuje v pokope. Čiže tam sa nachádza teda ten kolagén 1 a 3. A kolagén 2, ten sa nachádza práve v tom pohybovom aparáte. Chrupavky, väzivá, v tejto oblasti.Čiže tuto, v tom našom kolagéne, my teda máme tzv. Helix štruktúru, špeciálnu kombináciu typu 1, 2 a 3, ktorá vytvára tzv. Helix štruktúru, ktorá má za úlohu aj reštartovať tú našu vnútornú banku kolagénu. Lebo do 25. roku tá banka kolagénu, keďže rastieme, vyvíjame sa, ona pracuje naplno. Vtedy nemáme žiadne problémy, čo sa týka aj veku a tak ďalej, presne žiadne vrásky, nič. A tie vrásky začínajú potom v 25. veku sa objavovať. A vtedy treba doplňať ten kolagén. Samozrejme, že sú... Čiže od 25. roku? Takto, to je štatisticky dané. Keď si športovec a máš veľký výkon, pri športe sa kolagén takisto spotrebováva. Je to jedna z výživových doplnkov, ktoré je veľmi dôležité pre telo. A vtedy to ako keby ten proces starnutia, lebo tá banka, vnútorná banka nepracuje tak rýchlo, ako by ten športovec potreboval. Čiže niekedy sa športovcom stáva, že tie vrásky začínajú mať skorej napríklad. Hej, to je ten vizuálna ukážka nedostatku kolagénu. Ale športovci by mali, a väčšinou to tak je, že oni si ten kolagén doplňajú už v mladšom veku. Čiže tvoja odpoveď je, že kde je tá hranica veku? Veľmi zaujímavú máme štatistiku z Veľkej Británie, kde my sme všetci počítali s tým, že vek 30, 35, 38, 40, 45, to je ten vek, kedy treba si doplňať kolagén. Vo Veľkej Británii, asi pred 4 rokmi, keď sme tam boli analyzovať trh, tak sme sa stretli s tým, že mladé dámy 22, 21 rokov a oni berú kolagén. Ja sa pýtam, prečo? No pretože my ani sa nechceme dostať do toho štádia, že nám vôbec nejaké vrásky vzniknú. Čiže ten vek sa znižuje. Tá prevencia je vždy dôležitá. Tá prevencia je veľmi dôležitá a samozrejme, že to je individuálny vzťah. Hej. Doplňací kolagén je normálne prirodzená záležitosť. A takisto doplňací výživové doplnky, ktoré telo potrebuje, je bežná záležitosť a tomu treba venovať pozornosť. Myslím si, že zdravý obraz fungovania života je o tom, že proste sa venujem tým veciam, ktoré telu chýbajú.
Stačí nám kolagén, alebo máme chodiť aj na botox? To je ťažká téma. Botox podľa mojich informácií je taká zložitá časť, kde keď raz si ho dáte, tak potom už ho nesmiete akože ustúpiť a stále musíte si ho doplňať. Hej? Čiže toto je taká dosť problematická. Keby moja dcéra za mnou prišla a povedala, že chce ísť na botox, tak jej to hneď vyhovorím, lebo nie. Čo sa týka kolagénu, tak je to prírodná zložka. To je štandardná bežná záležitosť. Hej. Či ho beriete alebo neberiete, má vplyv samozrejme na vaše fungovanie, ale keď ho napríklad jeden deň si ho nedáte, tak sa vám nič nestane. Pri botoxe je to tak, že tam ten reverzný proces je veľmi rýchly a že vraj je tam ešte aj taký ten kybadlový efekt, že to je ešte horšie, ako to bolo predtým. Čiže ja osobne nedoporúčam, ale pre mňa botox je chemická záležitosť. Hej? A tu by som ja nedoporúčal, ale to je každého individuálna záležitosť. No ja sa spýtam ešte, keď teda hovoríme o veľkom množstve kolagénu na trhu, ako teda máme pozerať to zloženie, na čo sa zamerať, keď idem si teda vybrať kolagén, alebo teda ako je označený ten váš kolagén, podľa čoho viem, že má naozaj tú najlepšiu kvalitu? Toto je veľmi zložitá otázka, pretože každý bude tvrdiť, že je najlepší. Každý bude tvrdiť, že je hej? Ale asi prvú vec by som sa pozeral vždy, že či tá informácia, ktorá je na zadnej strane, je komplexná. Či je tam jasne napísané, že či ide o bravčový, hovädzí, kurací, morský, lebo sú aj také menej transparentné spoločnosti, ktoré toto neuvádzajú a vy vlastne neviete, čo je to za kolagén vnútri. Ďalším indikátorom je asi to, že tá taká firma, ktorá chce fakt priniesť tú kvalitu, tak tam uvedie typ kolagénu, aký tam je zložení. Lebo ho vie, lebo takto to je pripravené. Čiže 1, 2, 3. Ak máte v zložení napísané, že dokonca je bioaktívny, tak je to veľmi dôležitá informácia a tá je určujúca, lebo tá bioaktivita, tie firmy, ktoré nemajú bioaktívny kolagén, tak ho tam neuvedú. Takisto tie firmy, ktoré nechcú uviesť, že tam je len kolagén typ 1 a nie je tam 2, 3, tak vám neuvedú, že aký tam typ je, hej? A ako viem rozlišiť, že je to ten správny kolagén? Ten správny kolagén zistíš aj podľa toho, ako je komplexný, čo všetko v ňom získavaš pri užívaní. A priznám sa, že ten lacný kolagén asi nebude úplne ten najlepší. Platí tu jasné pravidlo, ten, kto investuje sám do seba, tak asi nebude kupovať úplne najlacnejšie záležitosti, najlacnejšie jedlá. Tak. Ty si nám dnes do štúdia priniesol viacero výživových doplnkov, pretože Healy má v portfóliu viac ako 15 produktov, že to nie je len o kolagéne, ale ja by som ťa chcela troška vyspovedať aj z týchto ďalších výživových doplnkov. Tak máme tu napríklad zinok. Áno. Zinok je veľmi podceňovaná záležitosť u mužov aj u žien. Ženy zinok potrebujú doplňať vtedy hlavne pre fungovanie štítnej žľazy a je veľmi dôležitý na to, aby mali teda pružnú pokožku a pleť. To je asi najdôležitejšie. Ale pozor, zinok je veľmi dôležitý pre mužov, lebo zinok je dôležitý pre výrobu testosterónu, ktorý je pre mužov hormón aktivity, mentálnej, fyzickej, životnej. Čiže doplňanie zinku je veľmi podstatné pre každého človeka. Čo sa týka tých našich produktov, všetky produkty sú prírodného charakteru, teda pôvod a tú aktívnu látku prinášame z prírody. A to je takým cieľom našej spoločnosti, kde chceme dosiahnuť to, aby sme prinášali ľuďom zo sveta to najlepšie a ku ním do ich obývačky. A snažíme sa o tú najlepšiu formu, aby ich telo to vedelo prijať a spracovať a teda mať aj výsledok. Čiže riešime pečeň, srdiečko, imunitu, celkovú imunitu, alergie, mentálnu aktivitu a samozrejme sú tam vitamíny, magnézium, vitamín C, vitamín D, zinok, selén. Čiže to je takéto základné portfólio.
My budeme aj ďalej sa rozširovať. Neskončíme len pri týchto produktoch, tieto považujeme také úvodné, základné, ale chceli by sme ísť do probiotík, prebiotík. Máme požiadavky z českého trhu vyslovene na prácu alebo probiotika vytvoriť tu z tohto prostredia, pretože probiotika majú veľmi lokálny charakter a každá mikroflóra, črevná flóra je iná podľa toho, aké stravovacie návyky máte alebo s čím sa stretáva vaše telo bežne. Je mýtus používať probiotika, čo ja viem, z Afriky, používať ich v Európe, pretože v Afrike majú iné podnebie, inakšie stravovacie návyky, alebo z Ázie, to je čiže tie domáce by mali byť aj budú najúčinnejšie. Určite áno a budú najprospešnejšie pre vaše telo. Nehovorím, že aj tie, ktoré si privezieme z niekadiaľ, z nejakej našej služobnej cesty, nie sú dobré. Sú určite dobré, ale najprospešnejšie pre naše telo je vždycky to, čo je lokálne vytvorené, vyrobené. Branko, ty si spomínala viackrát, si to už zopakoval, prírodné zloženie. Skúsme si to ešte troška viacej sa k tomu vrátiť, pretože ma to zaujíma. Prírodné zloženie, a ty si teda hovoril aj prírodné zložky, že hľadáme po celom svete tie najlepšie, aby sme vložili do našich výživových doplnkov, aby priniesli ten najväčší efekt. Tak aké to zloženie prírodné vyhľadávate a ktoré máte v týchto produktoch? Prirovnal by som to k jednej rastlinke, akejkoľvek. Vyberme si, čo ja viem, vinič, hej? Vinič môže rásť na Slovensku, môže rásť vo Francúzsku, Rumunsku, Veľkej Británii, ale tie aktívne látky, ktoré chceme získať, tak môžu byť v určitom podnebí a pri určitej zložke minerálov v pôde a vitamínov v pôde môže mať oveľa vyššiu efektivitu z danej oblasti. A preto my cestujeme po svete a hľadáme takéto zložky. Je veľmi pekný príklad jednej rastliny, ktorá je veľmi zaujímavá pre potenciu mužov. Tá má svoje aktívne látky najefektívnejšie v Rumunsku. Ani nie v Číne, ale v Rumunsku. Potom sú produkty, ktoré majú v brazílskom pralese, v amazonskom pralese najlepšie. Je to stále tá istá rastlina, ale tam má tie aktívne látky najvyššie. A my ako bežní spotrebitelia, nebudem chodiť do Brazílie, aby som si tú rastlinu získal, alebo nebudem chodiť pod sopku väzu, kde je vlastne ideálne práve priestor na to, aby sme tam vlastne našli túto rastlinu, ale budem rád, keď mi ju niekto prinesie ku mne domov. A to je naša úloha. To je to, že chceme tie aktívne látky z tých oblastí nájsť, správne ich spracovať a priniesť ich vo forme, ideálne je to kapsula, pre nášho klienta, aby on mal túto aktívnu látku u seba doma, vo svojej obývačke. Je lepšie napríklad, keď si teda spomenul kapsula, mi napadla otázka. Kapsula, tablety alebo nejaké šumivé balenia? Aký je v tom rozdiel? Určite najideálnejšia forma je taká, ktorá má najmenej aditívnych zložiek. Teda zložiek, ktoré niečo vytvárajú. Teda keď hovoríme o šumivej tabletke, musí tam byť niečo, čo šumie. Hej? Čiže zase je to nejaká možno chemická zložka, ktorá musí šumieť. Čiže za mňa už je to niečo, čo mi navyše ako keby degeneruje ten produkt. Hej. Druhá vec je tabletka. Tabletku, aby vám vznikla tabletka, musí ju niečo spájať, nejaké lepidlo, nejaký cement, niečo vo vnútri, čo ju vytvorí, aby tá tabletka bola pekná. Hej. Čiže to je zase ďalšie aditívum, ktoré tam je. Pre mňa asi najideálnejšia forma je, a preto sme my využívame formu práškovú, a teda ako to tu vidíme v tom balení, ktoré ty vlastne nedostávaš, len si proste tú aktívnu látku vysypeš do pohára a zaleješ vodou. Čiže ten prášok je práve tá aktívna látka. Nie je tam žiadne stopové prvky, nie je tam žiadna tekutina, ktorá by brzdila jeho kvalitu alebo ohrozovala expiračnú dobu. My sme išli formou prášku a používame vegánske kapsuly, do ktorých vlastne dávame len tú aktívnu látku a tá vegánska kapsula sa vám v tele roztopí, by som povedal, a tá aktívna látka do tela vojde. Čiže toto je pre nás najlepšia, najideálnejšia forma, akou dostávame.
Je pravda, že keď sme hovorili o tých probiotikách, tak tam je jeden veľký fenomén. A to je taká už troška navyše vec. Hrubé črevo je extrémne dlhé. Áno. Na niekoľko metrov. Rôzne baktérie sa nachádzajú v rôznej časti toho hrubého čreva. A keď hovoríme o probiotikách, tak sú rôzne probiotika. Väčšinou to býva tak, že v tej prvej časti toho hrubého čreva sa tie probiotika ako spracujú. Ale nedostanú sa ďalej. Hej. Čiže je dosť veľká výzva pre každého výrobcu nájsť teda nosič taký, tých probiotik, aby prechádzali tým hrubým črevom a zastali tam, kde je treba. To neznamená, že najdlhšie, najmenej. Hej. Čiže z tohto pohľadu je to veľká výzva a hľadanie. Čiže to je takisto otázka laboratórií, skúšania a práve preto možno takto hlboko o tom hovorím, lebo rád by som priniesol ľuďom to, že tú informáciu, že fakt so značkou Healy prichádza, alebo sa snažíme priniesť tú kvalitu premyslenú až do konca. Nie je to také prvoplánové, že vyrob produkt a predaj ho hocikomu a hociako. Je pre nás veľmi dôležité, aby tá spätná väzba bola dobrá. Hej, aby tí ľudia k nám zavolali a povedali: wow, výborné, sme spokojní, sme radi, pomohli ste nám, je to dobré. Čiže toto je pre nás ten motor, ktorý nás ženie dopredu. Aké výzvy čakajú spoločnosť Healy najbližšie obdobie? Budeme jednak rozširovať produkty o nové prepojenia s fytolekárstvom. Práve dnes som mal stretnutie s jedným pánom profesorom a veľmi radi by sme rozvíjali to prepojenie s prírodou. Čiže budú nové produkty, ktoré budú vyslovene na tej prírodnej báze, teda prinášať tú prírodu do obývačiek našich klientov. A druhá časť je veľmi silná a to budeme vytvárať novú značku, ktorá sa bude volať Healy Animal. A chceli by sme robiť niečo pre zvieratka, pre kone, pre psíkov a mačky. Takže budeme vytvárať určitú skupinu výrobkov, ktoré budú vyslovene na toto určené. Treťou oblasťou, ktorú síce máme už v takom ako v tom dlhodobom pláne, tak je to Healy Fit, vyslovene značka, ktorá bude pre športovcov ako pre ľudí, ktorí aktívne cvičia, fitness a tak ďalej. Myslím, že vás toho čaká veľmi veľa a veľmi veľa zaujímavého a myslím, že ešte o vás budeme veľa počuť. My sa veľmi tešíme na to, čo príde a s veľkou pokorou a úctou čakáme na nové a nové výzvy, ktoré k nám prídu a ja veľmi, veľmi ďakujem našim klientom, pretože oni sú našim motorom, oni sú tým, ktorí nám prinášajú tieto nové výzvy, pretože to, čo som ti teraz povedal o tom vývoji, to nie je z našej hlavy. To sú naši spokojní zákazníci, ktorí nás chcú rozvíjať, chcú od nás nové a nové produkty, lebo sú spokojní. Dnes sme sa v tomto podcaste rozprávali s Brámkom Galbom, majiteľom, konateľom spoločnosti Healy. Verím tomu, že jednotkou, špičkou v oblasti výživových doplnkov. Nepreháňaj. Ešte tam nie sme. Musíme dať nejaký motivačný bod na záver. Ale ďakujeme veľmi pekne za hodnotenie. Áno. Ďakujem veľmi pekne za veľmi podnetnú diskusiu. Ja veľmi pekne ďakujem za krásny rozhovor a teda teším sa na ďalšie rozhovory, ak k ním dojde. Ďalšie rozprávanie. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Všetko dobré a vás pozdravujeme s jedným malým prípitkom. Majte sa. Na zdravie.